premiér Fico určite sa v druhom kole do kampane ako predseda strany Smer, ktorá jednomyselne na predsedníctve odsúhlasila moju podporu, sa zapojí a pevne verím, že aj iní ľudia, ale naozaj sa nechcem vydať tou cestou, že teraz ideme skladať, že tu 20 000 hlasov, tam 30 000 hlasov, to je potom obyčajný mocenský kalkul, len aby ste urobili všetko preto, aby ste sa k stoličke dostali. A to som si nie úplne úprimne istý, že či to je potom také úprimné získanie toho prezidenta. Ak sa máte stať prezidentom Slovenskej republiky, tak vám ten mandát musia dať občania na základe toho, že to tak cítia. A nie na základe toho, že vám ide matematika a cieľenie sa im tak pobalamutíte im hlavy, že povplyvňujete určité skupiny obyvateľov, aby vám to vyšlo. Ja som takú politiku nikdy nerobil, ani ju robiť nebudem. Ja chcem, aby ak ma majú ľudia chcieť za prezidenta Slovenskej republiky, urobili to úprimne, možno tak cítia v srdci. A nie, že im to povedal niekto iný, aby nejaká hovorenca hlava. Ale pevne verím, že predseda Smeru samozrejme aktívne vyjadrí podporu aj v druhom kole a pevne verím, že sa potom v druhom kole aj osobne počas tej noci stretneme so všetkými podporovateľami, bratom aj bratami.